Videa. Dneska vám chcem ukázať v tomto baráku také dve skryté miesta, ktoré sú také akože, že málo ľudí o tom akože ví. Ako keď to youtuberi teraz natáčajú, tak už ako veľa ľudí o tom vie, ale nevedelo to. Tak, ako vidíte, tuto je taká neviditeľná ako keby vec, ale keď na ňu klikneme, tak sa nám otvorí takýto, neviem ani čo to nejaká chodba a ideme sem dole. Tu máme aj ten bazén, ako vidíte, nejak pod bazénom skoro. Jak tu máme ten bazén, tak tu máme takúto, dám si toto preč, tak tu máme, ako vidíte, túto vecičku. Musíme si na všetky stoličky sadnúť s počítačom. Nikdy neviem týchto vecí nájsť počítať. Kde je? Tu je, na začiatku. Tak, jedenkrát sadneme, druhýkrát si sadneme, tretíkrát si sadneme, štvrtýkrát a piatýkrát. A teraz sa nám tohle tlačítko rozsvietilo. Klikneme na neho. Malo by sa nám to tu, tady. Vidíte, ja som spadla. Musíte stlačiť na to tlačítko. A túto musíte ísť a túto takto spadnete. Tu je taká chodba. Tuto máte počítač. Na to kliknete. Tu je niečo napísané, ale moc tomu nerozumiem. Kde je tu taký počítač? Také divné. To tento počítač, ale je tam niečo napísané. Moc na to nevidím. Ale skúste si tieto dve skryté miesta. No toto je práve že prvá a toto je tá druhá skrytá miestnosť. Tak si to skúste doma, že vám to pôjde. Malo by vám to ísť. Si dám dole hlas. A inak je ako tento barák taký pre mňa špeciálny, lebo je to ako fakt super barák. Ale divné je, že vždy v krboch sa môžu tak tí ľudia progugnúť. Aj s pacákom do toho krbu, ale tuto nie. No tu je aj počítač. To je super. A hustý je, že tuto hneď akože ten proste dolok. Vidíte, to je také pre mňa divné, že málo baráku to proste má. A to asi bude pre dnešok všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo. Dúfam, že sa vám video páčilo a budem natáčať aj ďalšie videá s týmto akože, že budem dávať nejaké baráky a budem vám ukazovať, že týchto barákov, že aké sú skryté miesta a to bude pre dnešok všetko. Tak čaute!